Tak budeš mať depky, ani ho nezapneš, ale čo by. Kamo, ja ti poviem na rovinu, ako barcelonský fanúšik, ja od toho, ako sme prehrali proti Liverpoolu 4-0, už necítim nič. Bez randy. Bez randy, akože fakt. Odkedy sme prehrali proti Liverpoolu 4-0, vtedy som bol najviac zlomený, ako som bol kedy, po akom športe. Proste to ma fakt zlomilo, bez randy. Pár dní som mal no joke, že depku. Fakt, akože som bol hrozne sklamaný. Fakt, trvalo mi pár dní, kým som sa nejako otriasol z toho. Fakt, nepríjemné to bolo. To bol fakt akože najviac zápas, ktorý ma nejak afektoval v realite. Fakt som bol z toho úplne hrozne zničený vtedy. Odvtedy už nič. Reálne. Odvtedy, ako nás Liverpool porazil 4-0, odvtedy už nič ma tak nerozhodí. Nič. Ani Bayern, to bolo slabotka, kámo. To, že sme prehrali proti Bayernu 8-0, teda 8-2, to bolo nič. Bez randy, akože bol som úplne, že... Čo už. Takže, hovorím, Barca už mi ani toľko nepokazí náladu, fakt, proste. Aj keby prehráme zajtra 20-0, ja už som, že OK, proste pohodka. Zvyknutý už som, vieš. Proste, už nič horšie nebude ako ten Liverpool. A co Benfica? Ani to. Nie, ja hovorím, proste, už ma nič viac nerozhodí. Nesklame, lomeno, nenaštve. Fakt. Bez randy. Ani Benfica 3-0, to proste bolo len, že... proste Kuman out. Proste... Takže tak.